Nakúpené už máme a teraz si už len vychutnať túto dobrú kávu s týmito brhloveckými buchtami, ktoré som kúpil tuto v Bátovciach na trhu, hneď oproti rodinnému domčeku, ktorý mám pre vás na predaj. Rodinný dom o rozlohe 134 m2 čaká na svojho nového majiteľa. Z obývacej časti sme sa presunuli rovno do kuchyne. A okrem kuchyne sa v tomto objekte nachádza samozrejme spálňa, kúpeľňa, sprchový kút aj s toaletou. Vo vonkajšej časti máme ešte letnú kuchynku a vzadu sa nachádza veľká šopa, ktorá je vhodná tiež na prerobenie, poprípade na dostávanie ďalšej izby. Celý objekt prešiel dosť rozsiahlou rekonštrukciou a samozrejme tu treba podoťahovať a podoklepávať určité veci, ale v podstate je vhodný na okamžité nasťahovanie. Všetky podrobné informácie nájdete na www.premiumliving.sk. V prípade obhliadok ma neváhajte kontaktovať.